Ahojte, vítajte pri ďalšom z mojich videí na kanáli Esteholik. Dnešné video bude o mojej rannej pleťovej rutine. Tak snažím sa, alebo budem sa snažiť teda byť stručná, tých produktov nie je veľa, stále hľadám. No nie, že hľadám, lebo mňa baví veľmi skúšať, ale na druhej strane mám taký pocit, že vždy jednou nohou akoby stojím na takej doštičke takej nejakej stability, ktorú hľadám, a nejakého minimalizmu, ale tá druhá noha stále chce akože namočiť si prstíky do niečoho nového a niečo vyskúšať, takže oscilujem takto stále nejak medzi týmito dvoma pólmi, ale darí sa mi už aspoň držať na úzde nejaké svoje nákupné maniactvo a odporúčam to aj vám, nemať naraz veľmi veľa produktov, vôbec to nie je. Skôr by som povedala, že je to kontraproduktívne, pokiaľ ide o pleťovú starostlivosť, takže snažiť sa naozaj vybrať si nejaké základné zložky, ktoré viete, že vám robia dobre, mať ich vlastne zahrnuté v niektorých produktoch a tie používať, a až keď miniete niečo, tak až tedy si kúpiť niečo ďalšie. Začneme teda ranným čistením. Úplne najradšej, keď sa teda ráno nemusím veľmi ponáhľať, to znamená, že to nie je deň, keď vstávam na rannú, vtedy mám vypočítanú každú nanosekundu, takže vtedy neexperimentujem, ale keď som doma a idem trebárs až popoludní do práce alebo mám úplne voľno, tak najradšej deň začínam s medom na svojej tvári, takže si tvár ľahko navlhčím vodou, to znamená, prídem do kúpeľne, pustím vodu vlažnú, troška si namočím ruky, poprikladám ich na tvár, zoberiem si med, ktorý mám tuto preložený v takej externej teda dozičke, trošičku si ho rozmiešam vlastne s tou vodou, len aby bol taký, aby nebol taký tuhý, záleží samozrejme, aký med máte, ale väčšinou taký biomed od včelára zvykne rýchlejšie scukornatie, takže nechcem, aby ma nejak driapal, ak už je náhodou v tomto štádiu, takže si ho vždy najskôr teda medzi prstami úplne teda do jemnúčka nejako rozmasírujem, a tak si ho teda nanesiem na celú tvár, aj na pery, všade, a nechám si to pôsobiť a idem, robím si čaj, venujem sa ďalej teda svojmu ránu a potom si to opláchnem a pokračujem ďalej. Ak sa ponáhľam, tak vtedy použijem tento čistiaci krém od Nivea, zasa trošičku na suchú tvár rozmasírujem s vodou a zotriem s uteráčikom, a ak si to chcem zvlášť užiť, tak si dám tento svoj All Clean Balsam od Heimish. Milujem ho, je úžasný, úplne príjemnúčko vonia, a mám tendenciu všetky takéto veci, ktoré strašne ľúbim, si ich úplne šetriť. Takže chcem to zmeniť, lebo takéto veci by sa mali práve používať, ale hovorím, mám tendenciu proste sem tam si ho dať akože v nejaký sviatok. Takže buď tento. Takže to by sme mali čistenie. Hneď po čistení, keď je moja tvár ešte vlhká, ja si ju iba zľahka osuším čistým uterákom, prikladaním na tvár. Osuším si najmä obočie, lebo v tom sa zvykne tak akože držať veľa vody, a utriem si túto bradu, lebo z nej vlastne zvykne stekať niečo, čiže aby tá tvár bola teda stále vlhká, ale nie úplne, aby zo mňa teda nekvapkalo a nezacapkala som si kúpeľňu. No a v tomto kroku vlastne si otvorím naraz dve tieto fľaštičky od Ordinary. Jedna je Ascorbyl Glucosid Solution 12%, sérum s vitamínom C. Je to taká akože stabilizovaná forma derivátu vitamínu C. Nie je to také potentné ako kyselina L-ascorbová. Už si ho viac nekúpim, pre moju tvár nerobí nič. Dokonca mám pocit, že zvykne sa trošku práve žmolkovať. Nezaznamenala som zatiaľ, som teda asi v takomto objeme, potiaľ to, nezaznamenala som zatiaľ nejaké niečo, čiže myslím si, že buď pôjdem do toho EUK 154, neviem čo, ako do môjho antioxidantu, alebo sa vrátim k svojom Timeless séru, s ktorým som bola veľmi, veľmi spokojná, takže, ale teraz ho mám, takže až keď ho domíňam. A teda otvorím si tieto dve fľaštičky, otvorím si aj svoj tonikum Hadalabo Premium, kyselina hyaluronová, 5 druhov, 5 veľkostí molekuly. Frcnem si do ruky veľkosť vlastne takého 50 centov, by som povedala. A k tomu si kvapnem
kvapku teda ascorbyl glucosid solution, aj dve kvapky a kvapku niacinamidu. Ak to robím takto a rozmiešam si tieto tri veci v dlani, vtedy môžem niacinamid si dať aj cez deň a nežmolkuje sa. Zázrak, prišla som na to. Takže ak náhodou máte s vašim niacinamidom tiež nejakú takúto patáliu, že nemôžete si ho dávať cez deň práve z tohto dôvodu, tak vyskúšajte tento postup. No, ďalšie štádium je oblasť okolo očí. K tomuto chcem robiť samostatné video, prečo nie je dôležité, aby ste používali krém okolo očí alebo nejaký separátny produkt, ale nechám si to teda na video zvlášť. Ja mám separátny produkt okolo očí a to je kofeínový taký roztok 5% od Ordinary z EGCG. A ja som si, už asi 5 rokov mám, je teda od toho, čo som si kúpila, Clinique, čo to bolo? Clinique All About Eye Serum. Ja som si nechala ten aplikátor kvôli nerezovej guličke. A predstavte si, tá nerezová gulička sa veľmi dobre dá vybrať, ako mne sa to teda podarilo, tak opatrne vydezinfikovať celý ten aplikátor dobre, nechať to dobre vysušiť. Ja to ešte aj s fénom zvyknem, aby vôbec nezostala teda ani stopa vody a nejakej vlhkosti vo vnútri. A prácne som si pipetou, teda trvalo mi to dlhšie, pretože ten otvorček pod tou guličkou je maličký, samozrejme, aby sa vám to úplne nevylievalo z toho veľa, je to tu umyselne urobené, ale dá sa to. A mne sa podarilo si tam teda dať, už som dosť veľa toho minula, ale podarilo sa mi tam dať ten gel Ordinary a strašne mi to vyhovuje v tomto viac, nie sa tu nejak babrať s pipetou. Čiže to si natriem teda okolo očí, jemne v klepe a k tomu si dávam, otvorím si fľaštičku z kvalánu, kvapnem si jednu kvapku na, čo to je, prsteník. Spojím prsteníky, že sa mi tam dostane rovnaké množstvo na každý a idem si okolo obidvoch očí a to je môj krém, aj gel, riešim aj opuchy, aj nejaké antioxidanty, hej, tu je kofeín a takéto dobré veci zo zeleného čaju a riešim aj hydratáciu so skvalánom. Úplne super, stačí mi to, som s tým spokojná, takže to je moja oblasť okolo očí. No a potom pokračujem s nejakou hydratáciou na celú tvár a tu sa to trošičku rozdelí. Ak je vonku, berieme teda teraz toto ročné obdobie, zimné, čiže ak je vonku daždivo, zatiahnuté, vidím, že UV index je 1 a nič nenasvedčuje tomu, že by sa to v priebehu dňa zmenilo. V tom prípade idem na tvár s mixom týchto dvoch vecí. A to je krém Bala pre mužov z aloe vera a neviem čo, úplne proste jednoduchý, už som vám o ňom hovorila a s týmto mliekom od Hada Labo. Základné veci, glycerín, skvalán, proste nič veľkolepé. V tomto sú aj UV filtre, ale nie je tu špecifikované, že aké je to silné a keď sa pozerám na zloženie, odhadla by som to možno na takú šestku, čo sa filtrov týka, proste do 10 maximálne, ale skôr na takú šestku to vidím, ale na ten zatiahnutý, daždivý, tmavý deň nejaký mi to stačí, čiže zmiešam tieto veci, je to vybavené. Ak je iná situácia vonku a nie je to také temné, tak vtedy. A zasa, orientujem sa vždy podľa toho, aká je situácia aj na mojej koži. A cítim, že dnes by som zniesla viac hydratácie, tak si dám toto mliečko a na to si dám Neutrogenu Hydro Boost City Protect, neviem čo, SPF 25. Jedna z vás, mojich čitatieliek, mi zvestovala, že už ho majú, asi pred mesiacom to bolo, alebo neviem, pred dvomi, už si nepamätám, že už ho teda majú v Rakúsku, tak hneď som tam poslala moju kamarátku, ktorá v Rakúsku začala pracovať, aby mi ho okamžite kúpila. Takže ho mám a som s ním zatiaľ veľmi spokojná, aj ľahučky, aj to SPF-ko 25, naozaj mestské, každodenné, ľahké SPF-ko aj pre ľudí s mastnou pleťou. Takže buď samostatne, alebo pod neho si dám teda aj toto mliečko. No, ak to vyzerá nejako tak, že síce je zima, ale slnko svieti tak, ako by sme boli na nejakom horskom svahu, tak si dám toto mliečko a na to si dám svoju SPF 50, Biore Aquarich a takisto je to vybavené. No a na záver, zvlášť
používam ako všetky tieto produkty, napríklad z toho druhého kroku, tieto moje kvázi séra, tonika, idú aj na krk, aj na dekolt. A tam ide potom aj separátne tento krém od Jaya 30+. Tento je SPF 6, je na suchú pleť, čiže mi na tvár nevyhovuje, ale inak je veľmi dobrý, takže možno by vám stačil, tak ako ja používam tento Balea na deň, keď teda je nízky UV index, aj zamračené úplne, tak možno suchopleťový by vám vyhovoval aj tento od Jaya. No a separátne zvlášť si potom dávam ešte na chrbty rúk od Jaya takisto SPF 50, a to práve z toho dôvodu, že aj na chrbty rúk a aj na krk a dekolt používam retinoidy, môj tretinoinový krém, to znamená, nechcem si ich vlastne vystavovať a počas dňa sú naše roky stále vystavané, to znamená, že veľmi rýchlo sa potom niektorým tvoria aj pigmentové škvrny a potom aj starecké škvrny, takže prevencie je dôležitá. Toto teda moja ranná pleťová rutina. Ak vás niečo z toho zaujalo, alebo by ste sa niečo chceli opýtať, tak čakám na vaše otázky dolu v komentároch. A mám taký pocit, že som v takom nejakom švungu, tak asi idem urobiť hneď aj nočnú aktuálnu pleťovú rutinu. Majte sa zatiaľ krásne, ďakujem vám za čas, ktorý ste venovali tomuto môjmu videu a teším sa na vás pri nejakom mojom ďalšom. Majte krásnu a zdravú pleť. Ahojte.